ľudia, vítajte u nového videa. Po 3 rokoch som tu s mojim bratom a v normálnych videách. Čaute ľudia. No a inak teraz sme na Skyblocku, ale nejakom lepšom. No a vidím, že tu je aj Nether Skyblock. End, Stronghold, ty kokos. Potom asi kamene a čo je v tej čestke? Skál, máš lavu a vodu. Bolo v tej čestke? Inak nepýtajte sa ľudia, prečo mám bielu vodu, to je môj taký šepak. Nie, to tam nemá byť. To dáme sem. Dobre, ale pod nami je aj stone. Je? Takže je pod nami stone. Aha, je? Som myslel, že je len tam. No. Tak asi ideme vykopať stromy. Ja vám to striehnem, aby ste sa nenudili, vy hnusní cigáni. Hop, hop. No, nakopal som 6 Čo sú to? Ja som nedal keby inventory tikár. Prečo by som dával keby inventory, však hráme Skyblock. Neplač tu. Nenadávaj tu pred mojimi divákmi. Ty kokos, tu sú diamondy. Oh my god. Wow. Diamondy, emeraldy, lapis, zlato, redstone, iron a gravel a uhlie. No. Dobre, čaute, dovidenia, ideme naspäť. No tak to si zabil, Matej. Kráva! Tak s tým by si umrieť nechcel. Však ani neumrem. Ja som nie taký slabý ako ty. Že hneď na prvý deň. Tak toto je najväčšia bomba, ktorú som kedy urobil. Položil som diamond. Robím tu takú, ono. Tiu. Pau. Ahože, kráva, mám to sa robiť. Však som ti to teraz povedal, ty si luky ako... Ale však som ti to povedal. Normálne ťa to musím kárať pred ľuďmi. Niečo tu stávam, ani neviem čo. Bum bum, piu bam bam bum bam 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 bum. Kuba, jaký som hral Bedwars City kokos. Kde máš crafting table? Nemám, nevykrafčil som. Nehovor. Hopky nepreskočíš. Už sa začína asi stmievať, zapadlo slnko, no tak. Toto neviem, či asi bude prvý deň. Dobre, kopeš ako život. Inak nič. No ja vám to strihnem, aby ťa vyrastlo strom. Jupi. Začali sme sa tu ako tak vybavili, čiže týmto. Budeme taký menší prístrešok sugarcaneom. Niekto som ani nevedel, že existuje, máte, kúkaj. Ten sugarcane. Áno. Som nevedel. Tie krávy dáme do ohradky niekam? Máš vence? Tento strom si neviem, tak nič. Kde je voda? Potrebuješ ho? Však ak tam nechceš ten sugarcane, tam nie je. Sugar gay, hahaha. Sugar daddy. Sugar daddy. Dobre, takže pavúk je na strongholde. Sú tu 2 šípy.
je tam stronghold. Vypadá, že si asi niečo vykopal z toho, čo som tu postavil, že? Z tých rúd. Bum, bum, bum. Ja som sa nepostaral. Nakúknite sa na môjho brata skin. Hádajte, kto to je. Oh shit! Čo je to? Tak mal chýbalo, ty kokos. Padol, nie, že chcem si inventári teraz. Nedal som keep inventory. Dobre, no. Áno, môj celý inventár je v čudu, vidíš, nič nemám. Nič. Môj brat má skin toho typka z Minecraft filmu, toho Henryho, či jak sa volal. Oh shit, ešte koľkokrát padnem do mačere. Ešte si som nepadol. Ešte si tam dal tú onú vodu. No, už som tu. Ale choďte niekam, znova som padol do mačky. Si položil druhú vodu? Nie. Tak si vykopal niečo? Lebo sa to rozpiekol. Keď to je biele, tak mi to niečo pripomína. Ježiš, Matúš. A je tu prasa, svinia tu je. Dek more a 3 kravy. A to prasa je rúžové a tie kravy sú Dúfajme, že už nespadneš. Áno, dúfajme. Dobre si to urobil. To mi nevychádza. Mne to nevychádza. Máte mi podáži ako holík. Čo? Ešte to tam bude lepšie. Áno, no vidíš. Dúfam, že v tom nedri, tam? Nether, aha, tam je nether. Častka z obsidianu. Myslíš, že to tam bude? Tak keď neviem reálne na čo. Urobil som anténu, Dadom. Poď sa kouknúť. Anténa, vypadá ako má anténa. Nek je tam to, neviem čo. Nemáš náhodou semiačka. A ja mám na seba semiačka. A fakt? Je tu ďalší sugarcane, jak sa tam... Hej. Čo tu je vajco dedinčana? To si keď umreš, tak sa ti to rozpalní. Tak ideme umierať. Tam bolo vajco dedinčana? Áno. Ideme umierať. Dek more, no jak sa volá? Ideme umierať. Čo ti to? Máš ešte uhlie? 15 uhlia? 15 nie, 10 nie. Kde už nemáme žiadne. Tak nič, že by sme dostali... Ešte je hen tam hore. Dostali by sme jeden emerald. Nevadí. No ďalšia voda, tu dám sem, aby sme mohli mať nekonečný zdroj vody. No a ja si musím konečne urobiť nástroje do mačky. Počkaj, ty si padol do vojdu, že? Nie. Počkaj, áno. Áno, do vojdu, kam asi inám by som Dobre, ale padol. umrel si, že? Nie! Tým pádom sa nám resetovali orečko? Bye. Nie, nepadol som a nezomrel som. Vieš čo, vyletel som, lebo som Herobrine. Noč mi dal silu. Kreatív som si, vieš čo dal. To už vôbec nebuď. Dig more, bomboklad. Ajoj, what the fuck. Ten grejl sa zaberieme. Na čo nám je gravel? Na flint. Flint. Uvidíš. Flint. Flint! Ten už nebude. Dobre, Matej, kúpni sa. Už budeme vedieť, že to je náš dom. Lebo sa tam daj Daj si, kúpim si lopatku, čo povieš? On predával lopatku? Za koľko? Tá debil. Treba, čo treba? Potrebuješ lavu? Nepočúvaj, nech to som naše. Čo tu spievaš? To sa nemôže kopírať, kvôli tebe dostanem. Tak nie. Tak mi to budeš platiť ty. Čo ti dám? Holík! Áno, on mi chce dať do huby. Lebo je to... Máte šťastie, že som to zacenzuroval, inak by ste začali plakať. Povedali by ste maminke, že tu nadávam. Dávaj, čo si pomalý. Nie. Dobre. Ale choďte, nie. Ja vám to strihnem, lebo je to nuda aj pre mňa. Ľudia, my sme sa ocitli uprostred
Nedru, ja sú tam vyfajtili ako Technoblade toho zombíka, Mati sa tu postaral. No, môj brat si donesol. Vyrastol ti Netherward? 2. Tak nech nie to jedno. Dobre, ja idem niečo robiť s kravou. Dobre, už som dorobil. No, teraz spavnul sa tu Wandering, ktorý padol. Hodím dole aj tú onu jednu. Aj tú druhú tam hodím dole. Nie, tu zabijem. Skráp, ty mačka hnusná! To je dobrá chuť. Tak, ľudia, ak sa vám toto video páči, tak sa vám nebude páčiť, lebo sa idete... Ticho buď! Ale ja nudím divákov, že sa kúkam, dokedy vyrastie toto seno. Dobre, už som aj mňa. Dobre, čo chceš? Kde si? Do ledru. Idem do ledru. Ale teraz to myslím doslova. Čo? Ideme tam, použijem tam vodu. Keď náhodou budeme padať, tak použijem vodu. Aj použijem vodičku. Že to tam bude tiež skyblock, pokiaľ nie je tak pokašľú. Myslíš? Oh shit! Ja som vedel, že mám použiť tú vodu. Why is there... Shut the fuck up! What the fuck? Čo sa tu dialo? Prečo to tu explodovalo? Tam sú tentečka. Ale nemôžem ísť... Máš bloky? Ja nemôžem ísť dole? Ja mám 1000 blokov. Ja nemôžem ísť dole! Hej! Haló? Sú bariéry? Čiže sa len môžeme nakúpnúť, ale? Toto je bomba, no? Asi tak. Lebo vy tu nemôžem? Nie. Tam je taká gula vzadu. Tam ver. Čakaj, ja mám nápad. Nič som neurobil s vodou. Idem vykopať jeden obsidian. A nechám nás tu. Ty cigánska hračka. Ahoj. Ani kopať to nemôžem. Dobre. Nie, ale vieš, kvôli čomu to chceme skopať? I am doma. Tak. Ty si debilný, on sa tam zatvoril. Keby som dokázal prelíňať snímky ako to... Ja som tu! Čo? Tak si doslova ty mačia. Ja som vedel, že to Capek neurobí. Ja som to čakal. OK, choď kúknúť na tú To sa gulu. dalo strašne čakať. Ja zatiaľ idem nudiť divákov týmto, že kúkam na rastené obilie. Dobre, už ma to veľmi nudí. Tak, to som mal. Dobre, čo teraz ideme robiť? Veľa netherwartov ti vyrastlo. Tak nech vyrastú, ja to tak jedno. Vieš, čo tu mám? Pipinke. Ty máš pipinku? Jaj, ty kokos, už nemám rád. Ani som ťa nikdy nemal rád, čo to hovorím. Že som ťa mal niekedy rád. Ja idem prejsť tentečka, čo som hovoril. Stentečka? No však prečo myslíš, že je to tu také rozbombardované? Capek to urobil tak, aby keď sem dojdeme, aby sme sa proste ani dojsť nemohli. Prečo tam fajtí Gast s skeletonami? A prečo je tam malý Gast? To sa tiež mňa? Nie, to za tebou. Tak sem dám toto. Na toto. Tak sa nič. Neviem síce na čím mi to bude, ale proste to chcem. Nevadí, ja toto takto urobím, aby to bolo pekné. Ja som dúfal, že sa spomne menej pri Fortress, keď to bude dávalo logiku. Oh shit, že by mi to vystačilo? Oh! Že by poprvý raz v mojom živote by mi to vystačilo? Halleluja! Ja to proste robím výuku. No nie výuku. Teraz rýchlo, že všetky bloky, čo mám na tom. A ešte toto... Teraz. Ulala, našli sme jeskyňu. Tak nájdi. Prídem sa pozrieť. Ešte.
Mati, potom keď prídeš, tak sa poď vykúpať do nášho bazéna v tvare no, dobre. Peanut butter jelly bean. Peanut. Čo to znamená? Čo čumíš na mne? Hej, ty áno, hodím ťa do pinžurového záchoda. Čo idem robiť? Kúkať na západ slnka. Od bombokautoval som to. A je tu... Ancient debris. Dobre, takže kúkam na západ slnka. No a ľudia, toto by asi bol aj koniec prvej časti. No a majte sa u druhej časti.